Dobrý deň. Posaďte sa, mikrofónik máte. Aha. No a my budeme tak diskutovať, debatovať uvoľnenie a presne na takú tému, ktorú vidíte, že analog astronaut. Simulovaný pobyt na Marse pod vodou. No, je to veľmi zaujímavé, pretože ľudia asi si nevedia predstaviť, že aká je tá atmosféra na Marse. Čiže keby sme im možno toto približili, že či tá voda najviac pomáha tomu, aby sa cítili ako na Marse. Ako je to? Ja to trošku budem parafrázovať. V podstate my tú vodu využívame na to, aby sme pochopili, ako sa budeme správať na Marse. Ako sa budeme, OK, dobre, takže povedzme si také intro, že o čom je takýto tento váš prístup? Ja by som začal môjim prvým slajdom, ak sa mi to podarí prepnúť. A predpokladám, že asi nie úplne všetci viete, čo na tomto slajde je. Na tomto slajde je pohľad na našu Zem. Na tej ľavej časti obrázku je pohľad z Mesiaca, na pravej časti obrázku z Marsu. Aby ste mali predstavu, tá ľavá časť, to znamená ten pohľad z Mesiaca na Zem, videlo doteraz 12 ľudí. Ten druhý obrázok zatiaľ nevidel, žiadna ľudská bytosť ho zatiaľ nevidela. A keď sa vám to zdá, že OK, no čak čo, nejaká planéta niekde na inej planete alebo na inom vesmírnom telese, a toto má na nás veľmi veľký dopad. Má to veľký dopad na to, ako sa budeme správať, ako budeme efektívni, ako budeme funkční a ako budeme zvládať to odlúčenie vlastne od našej rodnej planéty. Čiže toto znamená, ako to je ten pohľad z tej druhej strany, z tej planéty. A vy s tou vodou, to mi trošku vysvetlite, ako je to s tou vodou, že tá simulácia. No a ešte doplním. Opýtam sa možno do publika, koľka ti z vás museli v živote volať záchrannú službu, alebo jednoducho povedané sanitku? 4 a 5. Áno, je ich dosť. Asi budete so mnou súhlasiť, že keď ste zavolali záchranku a do momentu, kým prišla, tak tie minúty išli strašne, strašne pomaly. Bolo to neskutočne, tá relativita času sa veľmi predlžovala. A teraz si predstavte, že lietate v medzinárodnej vesmírnej stanici okolo našej Zemi a ten čas na tú záchranu bude trvať niekoľko hodín. Ak pôjdete na Mesiac a budete tu Zem vidieť z Mesiaca, tak ten čas na tú reálnu záchranu bude v podstate radovo v niekoľkých dňoch. Ak pôjdeme na Mars, tak tá záchrana je v podstate nemožná. Lebo ten let bude trvať niekoľko rokov a samozrejme pri nejakom zdravotnom probléme je to asi dĺžka, ktorú neviete nejakým spôsobom kompenzovať tou poskytovanou zdravotnou starostlivosťou. A práve toto využívame alebo študujeme v našich simulovaných vesmírnych misiách. Máme ich niekoľko typov. Na to, aby sme práve mohli sledovať vplyv takýchto tzv. Izolovaných, stiesnených a extrémnych podmienok, tak využívame rôzne typy habitatov. Tie habitaty sa samozrejme kvôli tomu, aby sme to mohli simulovať, nachádzajú v rôznych prostrediach. Sú to rôzne odľahlé oblasti, typu nejaké lávové polia, alebo jaskyne prípadne, nejaké staré bunkre nevyužívané, alebo aj stanice, ktoré využívajú iní vedci, napríklad ako je Concordia na južnom póle. Ale existujú aj veľmi špecifické prostredia alebo špecifické habitaty a to sú práve habitaty, ktoré sú pod vodou. No, mne to tak pripadá, že taký prvý, a toto sú potom tí analogoví astronauti, ktorí tam cvičia, čiže takým prvým bol určite Diogenes, keď sa zavrel do sudu. Je to možné, aj keď otázka je, ako dlho tam bol. Áno, ináč analogoví, to je fajn, že ste analogoví, my asi všetci sme analogoví, čo keď budeme digitálni? Ešte existuje také? Tak potom budeme analogicky. Analogicky, aha, tak to nie, že hologramy potom budú chodiť, ale budeme analogoví. Čiže toto je analogoví. Dobre, čo je vo vnútri, aké sú tam podmienky? Ako to dokážete simulovať? Stlačí mi to hlavu, telo, alebo... Jasné. Práve ja som mal tú príležitosť a tú čest sa práve zapojiť do programu, ktorý sa venuje tým... V slovenčine sa to strašne ťažko hovorí, lebo sú to podvodné hlbinné misie, hej? Čo podvodné, ako v našom slovníku, má trošku iný význam, než byť pod vodou. Podvodných misií máme na Slovensku dosť. No, práve. Čiže skôr preferujeme verziu hlbinné, takže ja som sa vlastne zúčastnil niekoľkých hlbinných misií na rôznych úrovniach. A ja by sa ešte možno zastavím, že prečo sú tieto hlbinné misie veľmi zaujímavé. Práve kvôli tomu, že v nich vieme simulovať tú omeškanú záchranu.
My keď sme pod vodou, tak vlastne tí potápači sa nachádzajú v tzv. Stave saturácie a to znamená to, že nemôžu na tú hladinu výjsť priamo. Tá doba výstupu je rôzna, môže trvať v podstate od hodín až po niekoľko desiatok hodín alebo dní. A práve to spôsobuje to, že vlastne pod tou vodou to prostredie je veľmi podobné z hľadiska tých psychologických faktorov. A takisto samozrejme pod vodou vieme simulovať rôznu úroveň gravitácie, hlavne počas výstupu do voľného priestoru, počas tzv. AVA aktivít, kde vlastne naozaj vieme simulovať rôzne gravitácie, či už mesačnú alebo marťanskú. Samozrejme, byť pod vodou znamená, že totálne závisíte od systému na podporu života. To nie je ako v iných habitatoch, že otvoríte okno, máte čo dýchať. My pod vodou, keď otvoríme okno, sme v podstate mŕtvi. Takže to všetko robí to, že hlbinné misie sú tzv. Vysoko dôveryhodné misie a sú veľmi blízke tomu, čo zažívajú vlastne astronauti vo vesmíre. A tým reálnym dôkazom je práve aj to, že väčšina astronautov a vedúcich v podstate astronautov, ktorí sú na medzinárodnej vesmírnej stanici, tak prešli práve tréningom v týchto hlbinných analógoch. Čiže on nemôže vystúpať, lebo jednoducho by mu to roztrhlo plúca potom, keby išiel rýchlo hore. Tam ide o ten princíp, že vlastne vy pod to vodou, vaše telo sa nasýti plynom a to, aby sa ten plyn z vás dostal pomaličky von, musíte mať nejaký výstup. Ak by ste to spravili nejako veľmi rýchlo, už z nejakého dôvodu, tak vlastne v vašom tele nastane efekt Coca-Coly a vlastne vybubláte. To je tzv. Dekompresná choroba. Dekompresná choroba, áno. A v každom prípade je to asi celkom aj na psychiku. Čiže práve preto to robíme. Vlastne tieto hlbinné misie sa využívajú hlavne na testovanie v podstate tých psychologických faktorov, takisto vlastne na tréning, na mentálny tréning, na takéto prostredia, kde vlastne naozaj, keď sa, poviem to takto, keď dostanete infarkt, tak asi ho neprežijete jednoducho, lebo z tej vody vás vlastne nevieme dostať skôr ako za niekoľko hodín a samozrejme viete si predstaviť, že v dnešnej dobe infarkt čakať niekoľko hodín asi nebude úplne ten výstup taký, ten výsledok taký, ako by človek očakával. No. Čiže možno aj tak, že pre ľudí, ktorí milujú stiesnené podmienky a chcú sa liečiť z tohto. Určite áno, ale o tom ešte budem hovoriť. A samozrejme ešte pod vodou vám doplním, že vlastne tým, že je to pod vodou, tak vlastne vieme simulovať, vieme to robiť veľmi komplexne. Vieme meniť denný rytmus, hej? To znamená, keď ste vo vesmírnej stanici, povedzme, ktorá obieha okolo Zeme, tak tam máte východ západ slnka každých 90 minút. To isté vlastne vieme simulovať pod vodou a takisto sa vieme hrať s teplotou, vieme sa hrať s obsahom rôznych plynov, čo takisto sa vlastne napríklad na ISSK je prirodzene zvýšená úroveň oxidu uhličitého, ktorý má samozrejme nejaký fyziologický a psychologický dopad na posádku, a to isté vlastne máme pod vodou, takže naozaj tých podobností je neskutočne veľa. No, ja som to nikde na Senických jazerách nevidel. Nie. Existujú v podstate tri habitaty momentálne na svete. Dva z nich sa nachádzajú na Floride. Je to vlastne habitat Aquarius, ktorý využíva NASA na svoje tréningové misie. Potom je to vlastne Jules, ktorý je takisto na Floride, ale to je skôr taký hlbinný hotel, kde naozaj v podstate bežný potápač sa vie dostať, vie tam prespať a zažiť si ten život pod vodou. A tým tretím je vlastne Hydronaut, projekt Hydronaut a teda habitat Deep Lab, ktorý sa nachádza v Českej republike a ktorého som vlastne ja súčasťou. Ešte možno len poviem jednu vec, že ono je to strašne zaujímavé, je to, že momentálne, reálne týmto vesmírnym misiám sa venujeme len my v Čechách, kvôli tomu, že vlastne ten Aquarius na Floride bol zaplavený počas nejakého hurikánu a vlastne nie je funkčný. Takže reálne týmto simulovaným misiom sa venujeme len v Čechách. V takom hoteli ten personál potom asi miluje, že dlhý a krátky týždeň, hej? Hej, tam sa chodí na 24 hodín práve kvôli tomu, že tento hotel je relatívne plitko, takže tam vlastne oni nejdu do stavu saturácie, je to kvôli bezpečnosti, že oni sa vlastne môžu hocikedy vynoriť, ale ide skôr ten pocit, že žijem pod vodou, proste človek sa ráno zobudí a nevidí kvietky, ale vidí rybičky. Áno. Dobre, čiže toto je tá no. Ďalšia. A toto je vlastne ten náš habitat, Deep Lab 3, ktorý sa nachádza v Čechách, v blízkosti Prahy. Ide o projekt, ktorý vznikol približne pred 15 rokmi, ako podal by som, že taký projekt jedného nadšenca a rozvinul sa do projektu, ktorý v posledných rokoch získal podporu aj Európskej vesmírnej agentúry prostredníctvom Business inkubačného centra v Prahe. Habitat môžete vidieť vlastne na tejto snímke. Je relatívne malý. To, čo, kde žijú astronauti, alebo teda akvanauti. Akvanaut, aby ste pochopili, je človek, ktorý strávi pod vodou viac ako 24 hodín. Hej? Čiže kým tam nie ste tých 24 hodín, tak ste stále potápač. Ako náhle prejdete cez 24 hodín, tak ste už akvanaut. A práve akvanauti žijú v tej bielej časti, ktorá je dlhá 5 metrov
a má priemer 2,5 metra. Dokopy to má zhruba 25 kubíkov vzduchu. Vnútri sa nachádza v podstate dosť veľa vybavenia na rôzne výskumné aktivity, monitoring posádky a podobne. Celá tá platforma, čo je veľmi unikátne, je mobilná. To znamená, všetky tie ostatné habitáty, čo som spomínal, sú fixne zakotvené na dne. Tento náš habitát je vlastne mobilný, to znamená, jednak sa pohybuje v hodnom stĺpci hore-dole a vieme si nastaviť tú hĺbku, v akej chceme byť. A takisto je celá štruktúra prenesiteľná na iné miesto na Zemeguli. A vy to tak pravidelne každý rok? Myslím, že rok minulý máte za sebou nejaké takéto úspešné veci? Áno, v podstate doteraz sme uskutočnili tri misie. Prvá v roku 2020, ktorá trvala 7 dní, kde dvaja vlastne akvanauti strávili 7 dní pod vodou. Tá misia slúžila na to, aby sa otestovala vlastne funkčnosť celého habitatu. Ja som sa do projektu dostal v roku 2021 práve kvôli mojim výskumným skúsenostiam, mojim potápackým skúsenostiam, lebo táto misia bola zameraná na výskum pod vodou. Počas tejto misie sme naozaj robili rôzne experimenty, ktoré súviseli s nejakými fyziológiou, s biomedicínou, ale aj psychologické experimenty a naozaj tých spoluprác bolo relatívne veľmi veľa. Čo bolo veľmi zaujímavé na tej misii, bolo to, že bola naozaj extrémna. V podstate niektorí ju po uskutočnení prirovnávali k Apollo 13. Prečo k Apollo 13? Kvôli tomu, že vlastne pôvodne misia mala trvať 48 hodín, ale bola skrátená na nás približne 43,5 hodiny. Boli sme tam traja. Tá misia bola extrémna v tom, že v habitate bola extrémna zima. My sme tam mali 12 stupňov Celzia a 100% vlhkosť. Neviem, či ste to niekedy niekto zažili, skúsili, ale fakt tá zima je neuveriteľná. Plus do toho, samozrejme, ako som spomínal, je tam nejaká vyššia hladina CO2. My sme ešte mali nastavený vlastne tú misiu tak, že sme sa museli striedať, to znamená, stále niekto z nás nespal a kontroloval ostatných, kontroloval habitat, či sa niečo nedieje, čo sa nemá diať. Takže my sme naozaj boli ku koncu dňa v podstate takisto, ako boli astronauti v Apollo 13, bola nám zima, mali sme vysoké CO2 a boli sme strašne unavení. Hej? Takže tam bola tá veľká podobnosť. A samozrejme na konci, tak ako Apollo 13 čakalo pristátie, tak nás čakal ten výstup. Ten výstup práve má prebiehať v noci, o polnoci, v totálnej tme. Aby ste mali predstavu, okolo toho habitatu voda mala 7 stupňov Celzia a viditeľnosť bola tak, no nakoniec ruky poviem to, hej. Ten výstup, ktorý nás čakal pri výstupe z habitatu, mal trvať 4,5 hodiny v takýchto podmienkach. Tak samozrejme, kvôli bezpečnosti sme to skrátili. Tí z toho Apollo 13 sa po výstupe už nikdy viac nechceli vidieť. Ako to dopadlo u vás? My stále chodíme na pivo. Áno, takže kamaráti, hej. Výborne, čiže vy ste, a ja tam vidím celková dĺžka 5 dní. To znamená, že to, tak som mal tomu porozumieť? Áno, to bola vlastne simulovaná misia v tom zmysle, že my sme najprv sme vlastne simulovali tú prípravnú fázu, potom samotný let a pristátie, hej, takže kvôli tomu to vlastne malo takú dĺžku. Z toho sme ale strávili vlastne tých 43 hodín pod hladinou, kde sme samozrejme robili tie experimenty, takisto sme robili aj voľný výstup do priestoru, ale za chvíľočku to ukážem. Taký bobrík medzi nami chlapmi sa dá vydržať tak 2 hodiny, ale bobrík 48. Ako to bolo s tými potrebami, keď niekto potreboval na toaletu? Tak samozrejme, ide o jednopriestorový habitat, kde nemáte luxus toalety alebo nejaké kúpeľne alebo niečo podobného. Takže dôkladne ste sa poznali. Až dokonca intimne. No. Samozrejme, tie bežné ľudské potreby sa riešia štandardným spôsobom. V podstate momentálne máme len mužské posádky, takže o to je to jednoduchšie, kde proste na vecko chodíte do nejakých nádob a podobne a proste zvládate to. No. Samozrejme, to všetko prebieha za veľmi špecifickou fóliou, ktorá je smradotesná, vodotesná, plynotesná, zvukotesná. Aha, tak to som... Áno, áno. A keď hovoríte, že 12 stupňov, tak v každom prípade asi vám nenapadne hygiena pri takýchto stupňoch, alebo teda dodržiavali ste nejakú hygienu? Určite áno. Povedali, že to chatarčenie takéto podvodné? Určite áno, v podstate bola to súčasťou misie, nejaké základné úkony hygienické sme tam samozrejme uskutočňovali, ale čo možno, že je zaujímavé, je teraz tá posledná misia, ktorú sme vlastne mali teraz v auguste v tomto roku. Išlo o misiu, ktorá bola čiste zameraná na psychologický výskum. Celú misiu organizovali vlastne psychológovia z katedry psychológie Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Čechách,
kde naozaj pred misiou sme podstúpili veľmi náročné psychologické testy a takisto tie rôzne zaťažové testy prebiehali aj počas misie. A táto misia trvala 7 dní, kde práve tá hygiena bola jedna z dôležitých vecí. Tým, že misia prebiehala vlastne v auguste a takisto ten habitat prešiel určitými zmenami, tak vnútri bolo relatívne veľmi príjemne. Tam bolo 25 stupňov momentálne a zhruba 70% vlhkosť. A práve na základe aj tie naše predchádzajúce misie, tak sme do habitatu zaviedli vodu, čiže vlastne akvanauti sa vedeli aj sprchovať. No ono to môže byť veľmi príjemné aj pre firmy, najmä nejaký team building, ak si podriadený nevie zvyknúť na šéfa. A to je presne to, kam aj ja smerujem. V podstate mám to tam na niektorých posledných slajdoch, kde práve ja aj do budúcna vlastne, alebo teda nie, že do budúcna, momentálne vyvíjam špecifický program tréningový, kde práve by sme pobyty v takýchto podmienkach vedeli využiť na zvýšenie odolnosti jednak jednotlivcov, ale aj celkových tímov. To znamená, ak je napríklad niekto, kto vie, že očaká nejaký ťažký projekt, potrebuje si zistiť svoje kapacity, možnosti, prekonať rôzne prekážky, aby sa posilnil, tak práve toto je jedna z ciest, ako to spraviť veľmi efektívne a povedal by som, že veľmi, veľmi výkonne. A budete potom zodpovední za tých nezamestnaných? Práve, že podľa mňa to bude viesť ďalšiemu rozmachu. Áno, v každom prípade, ako sa tam spí, ja tu vidím na tom obrázku celkom peknú jednu posteľ, tí dvaja čakajú, kým ten tretí stane. To tak bolo? Ja tu mám o jeden slide ďalej, takže ja ešte sa zastavím. Vlastne dokončím tú moju myšlienku, že vlastne tú minulú misiu som bol akvanaut, túto misiu som bol vlastne kľúčovým členom riadiaceho strediska, mal som na starosti vlastne celú dekompresiu, to sme možno na začiatku vlastne nepovedali. Ja som potápacký inštruktor a venujem sa v podstate výskumu potápania a vplyvu potápania na ľudský organizmus viac ako 20 rokov. Bol som účastníkom rôznych expedícií, projektov, sám som ich veľa zorganizoval, vrátanie pobytov za polárnym kruhom a podobne. Takže úplne prirodzene som vlastne prešiel do tejto roli a bol som zodpovedný vlastne za komplet celú potápackú medicínu, za záchranu, za management a čo som najviac hrdý, bolo to, že vlastne sa mi podarilo aj optimalizovať ten výstupový proces, kde keď som spomínal, že vlastne minulý rok sme museli ísť tou vodnou cestou, tak teraz som vlastne tú dekompresiu skrátil tak, že v podstate 90% išlo sa v suchej časti, ale nakoniec vlastne tí akvanauti išli cez voľnú vodu, takže veľký krok vpred aj z hľadiska bezpečnosti. No a teraz, aby som zodpovedal tú vašu otázku, tak poďme sa pozrieť do toho habitatu. Takže toto je vlastne vstup, do habitatu sa vstupuje zo spodu, je tam vlastne prielez, kde potápač musí výjsť, ten prielez má zhruba 90 cm, takže samozrejme aj tá veľkosť organizmu musí byť príslušná, aby sa nám tam niekde nezasekol. Po vstupe smerom vlastne na tú ľavú časť sa nachádza obytná časť, kde sú postele, kde akvanauti vlastne oddychujú, takisto je tam nejaká improvizovaná kuchynka, nejaké sociálne zariadenie a podobne. A na druhej strane sa vlastne nachádza technologická časť, kde máme všetky senzory, kde máme komunikačné stredisko a kde vlastne vykonávame celú výskumnú aktivitu a komunikáciu s povrchom. Čiže to je, áno, toto je tá výskumná časť. No a toto už je vlastne na povrchu. Ale to je na povrchu, pozerám, že nejaké áno, väčšie. Áno, toto je vlastne na povrchu, to je riadiace stredisko, kde vlastne my akvanauto monitorujeme 24/7 počas celej misie. Jednak vlastne kontrolujeme vnútornú atmosféru, máme ich na kamerách, ale aj monitorujeme ich vlastne čidla. To znamená, akvanauti sú vlastne, majú nalepené rôzne senzory na tele, ktoré merajú v podstate rôzne fyziologické parametre a tuto vlastne cez toto riadiace stredisko prebieha aj komunikácia s akvanautami a celkovo zabezpečenie misie. Mňa tam zaujal ten ďalekohľad, to už niekedy odplávalo, že ste to hľadali na prehľadne? No teraz vlastne, keď sme mali misiu v auguste, tak mali sme tam aj burkovú činnosť a hlavne v noci to bolo zložité to vidieť. Tá veža, vlastne, v ktorej sa nachádza toto riadiace stredisko, je zhruba 50 metrov vzdialené od habitatu, takže sme priebežne kontrolovali, či idú bubliny, či svieti svetlo a podobne. Výborné, asi môžeme dať ďalší slajd. Tu je vlastne pár snímkov z našej misie z minulého roka, kde, ako som spomínal, bol som na palube, kde sme robili rôzne experimenty, či už monitoring posádky, ale aj vlastne tam na tej pravej snímke môžete vidieť, mám v ruke taký špeciálny stetoskop, to je vlastne to zariadenie, ktoré vám umožňuje počúvať zvuky na ľudskom organizme. A zaujímavosťou tohto bolo, že to bol taký takzvaný remote stetoskop, to znamená, ja som prikladal na akvanauta pod vodou a lekár na povrchu vlastne počul všetky
tie zvuky, čo chcel počuť. A on keď vylezie, tak mu dávate fúkať proti alkoholu, či tam nemá nejakú ploskačku. Áno, presne tak. Nie, toto je zrovna meranie vlastne vydychovaného oxidu uhličitého, to znamená, sme robili nejaké porovnávanie to, čo dýchame a akým spôsobom sa to prejavuje. No a v podstate v rámci tej misie sme uskutočnili minulý rok aj výstup do voľného priestoru a tu vlastne môžete vidieť, ako to prebiehalo, čiže vlastne mali sme akvanauta, ktorý bol oblečený v takzvanej tvrdej helme, to je pevná helma na hlave, simuloval v podstate nejakú záchranu modulu, čiže vystúpil von, robil tam nejaké ochrany, teda opravy a môžete vidieť, že vlastne naozaj tá viditeľnosť a tá kvalita vody bola excelentná. No ja som sa chcel spýtať, že čo vám tam chýbalo v tom celom priestore, ale vyzerá, že tam je všetko, že tam nechýba nič. My sme tam boli úplne spokojní a vlastne čo bolo úplne zaujímavé teraz na tejto našej poslednej misii, kde vlastne pod vodou sme mali troch akvanautov, čo boli vlastne pracovní potápači, tak tým sa von nechcelo. Tí tam boli radi. Tí sa tam cítili ako na dovolenke a dokonca jeden z nich, taká perlička, vlastne povedal, že nikdy nebol toľko kontrolovaný ako v tom habitate. Lebo my sme tam boli zhruba 10 ľudí, ktorí ho non-stop monitorovali. Tak po 30 rokov manželstva by sa ani mne nechcelo ísť von odtiaľ. V každom prípade, čiže toto sú tie fotky z toho, ako ste mali ten voľný... Ten výstup do voľného priestoru. Áno. No a vlastne možno aj pre vás mladých alebo ľudí, čo vás tieto problematika zaujíma, tak naozaj pre mňa aj táto účasť na tejto misii bolo v podstate taký veľký krok, veľký skok vpred. Od tejto misie som vlastne členom Rakúskeho vesmírneho fóra, kde sa podielam na ich simulovaných misiách a v podstate za chvíľku budeme preberať celú agendu vývoja vesmírneho skafandra vlastne pre analogových astronautov. Zúčastnil som sa rôznych misií, rôznych konferencií, takže naozaj aj takýmto niečím sa dá dostať do toho veľkého sveta a vlastne posúvať sa ďalej. A vlastne ja by som ešte chcel možno, že aj publiku dať takú možnosť, že naozaj u nás sa o týchto simulovaných misiách relatívne málo hovorí, je tu relatívne málo priestoru na to, ale v decembri budeme organizovať práve takú online konferenciu, ktorá bude viac tak vedecky zameraná, ktorá bude viac tak zameraná, že kam ďalej posunú tieto simulované misie, tak ja vás všetkých vlastne týmto chcem pozvať a naozaj sledujte môj profil, určite to budem ďalej postovať a ak máte záujem, tak sa kľudne zúčastnite. No a ja úplne na záver sa spýtam ešte jednu praktickú vec, aby sme to vedeli ľuďom povedať. Prežijete, vystúpite, čo vám to dá? Čo vám to dá do toho bežného života? A čo viete využiť v tom bežnom živote? To keby sme ľuďom povedali. No, je toho strašne veľa. Samozrejme, je to jednak osobnostná stránka. Po nejaký takýto zážitkoch, kde naozaj v podstate nemáte šancu na záchranu, tak niektoré pozemské problémy sa vám zdajú byť malicherné, lebo ste si prešli niečím väčším. Čiže meditácie? Určite áno. Ja v podstate som aj koučom, čiže mne to napríklad pomáha aj v tom, že viem sa vcítiť do iných ľudí, lebo naozaj toto je, alebo celé simulované misie sa dá povedať, že žijete mimo komfortnej zóny. Hej? Tam naozaj o komforte ťažko povedať a ja osobne seba charakterizujem tak, že žijem hlavne mimo komfortu a do komfortu sa občas chodím pozerať. A práve to mi pomáha aj vlastne pre mojich klientov ich posúvať ďalej, lebo viem, aké je ťažké spraviť ten krok. Viem, ako je to zložité, lebo proste zažil som si to veľakrát a naozaj v extrémnych podmienkach. Takže možno aj oprava výhore tých manažerov. Presne tak. Perfektne. Pán Miroslav Rozložník, ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem.